Zdravím všetkých poslucháčov a sledovateľov portálu EaseLabs. Moje meno je Soňa Kolcunová a verím, že nikomu, kto sleduje scénu fitness a kulturistiky, neuniklo meno Men's Physica, s ktorým sa dnes budem rozprávať. Na začiatok teda zrekapitulujem, že je to sympatický, cieľavedomý východniar, ktorý sa nenechal odradiť prvotnými súťažnými sklamaniami a v uplynulom roku si nastavil na prvý pohľad pre niektorých šialený cieľ získať IFBB Elite Pro kartu. To sa mu napokon aj podarilo, dlhodobo dosahoval skvelé výsledky na Diamond Cupoch, v Elite Pro rankingu skončil na 5. mieste a dnes je členom asociácie Elite Pro. No a kto ho doteraz neidentifikoval, tomu už asi niet pomoci a mne neostáva iné ako privítať v rozhovore pre EaseLabs Radio Dominika Antoša. Domino, ahoj. Ahojte. Absolvoval si veľmi úspešný rok 2018. Aký pre teba bol a čo všetko sa ti vlastne podarilo počas tohto roka? No, bol akože celkom úspešný, ale z pohľadu súťaží bol dosť náročný, lebo absolvoval som 10 súťaží tento rok, čiže povedal by som, že dosť, akože, no a podarilo sa mi úspieť asi teoreticky na všetkých, hej, lebo raz sa mi podarilo skončiť iba na 4. mieste, čiže stále som bol na top 3. No a najväčší úspech pre mňa bol zisk tej pro karty, ktorú som získal vo Fínsku. Čiže asi takto zbežne, narýchlo. Keby si mal spraviť teda nejaký prierez s tými súťažami, ktorá sa ti zapáčila najviac a kde boli tie emócie najsilnejšie, lebo dievčatá to väčšinou asi prežívajú trošku inak, ale dokáže sa aj chlap tak tešiť vážne, že ide vyskočiť z kože? Vieš čo, boli niekedy takéto momenty. Najviac sa mi to asi páčilo v Poľsku, lebo tam bola aj takáto atmosféra. Taká atmosféra, čo fakt, že bola na tej úrovni, stalo to za to, lebo napríklad prvá súťaž, čo bola moja v Srbsku, tak tam organizácia tej súťaže bola ako horná dolná, vieš, tam to nemalo ani hlavu, ani petu. Tam si ľudia chodili hore dole, nikto neriešil ani či máš stupenku, či máš pásik na ruke, alebo takto proste. Tam to bola taká show. Potom následne som išiel do toho Poľska a tam to už malo roben. Tam bolo veľké expo, boli tam hviezdy ako Dorian Yates, Kevin Lerone a takto, čiže to ma tak nadchlo. A tam sa mi podarilo získať prvýkrát aj prvé miesto na tom Diamond Cupe, čiže tam to bolo asi také pre mňa top. Spomínal si, že tie prípravy boli náročné, takže aké boli teda tie prípravy? Dali ti znova niečo viac si sa naučil, alebo si išiel takú tú klasiku, len to bolo dlhšie a bolo to teda v spojení s tým časom náročnejšie? Tak boli tie prípravy boli náročné určite, lebo dá sa povedať, že jesenú prípravu som išiel pod vedením Igora Kopčeka a on sa sám smial, že kto pod ním trénuje, tak je to prechádzka peklom, dá sa povedať, a tak to aj bolo. Ale tak ja som chcel získať tú kartu, tak som si povedal, že ja to dám a pôjdem za tým svojim cieľom a nakoniec sa to podarilo. No a naučil som sa niektoré nové veci, dajme tomu, ale nebolo to ani o naučení tých nových vecí, skôr o tej disciplíne a o tom, že proste máš nikoho pri sebe, kto ťa usmerní, kto ti povie čo a jak, lebo preto v tej diete nevládeš rozmýšľať ani sám o sebe, nie to o tom ešte, aký tréning musíš nasadiť a takto. Čiže dosť mi to pomohlo, že stále som mal nastavený tréning na ďalší týždeň, čo a jak, zlepšovali sme partie, pozeralo sa na mňa aj, že povedali sme si, potrebujeme nabrať na určitých partiách, čo sú ako ramena, vrchná časť hrudníka a takto. Čiže to mi dosť pomohlo v tomto prípade, že som mal niekoho pri sebe takto skúseného. Čo bolo pre teba impulzom? Teda ty si povedal, že chceš získať Elite Pro kartu. Nerozhodoval si sa vtedy nejak medzi tým, či budeš pokračovať v NPC alebo v IFBB? Alebo teda čo vlastne bol ten taký nakopávač, že to Elite Pro bude to práve, čo chceš dosiahnuť? No, takýto nakopávač bol asi ten Igor Kopček, lebo ja som sa ho po tom rozdelení tých federácií opýtal, či by bolo lepšie súťažiť, či ostať v našej Európskej federácii alebo ísť do tej americkej. A on mi povedal, že ak plánujem ostať na Slovensku, prípadne v Európe, tak je pre mňa lepšie skúsiť tú Európsku. No tak som si povedal, že OK, vyskúšam to. No a nakoniec sa to podarilo. Ako stále je tam aj taký menší sen ísť do tej Ameriky, vyskúšať si americké súťaže. No
uvidíme. Nakoniec to Elite Pro sa, tá federácia sa rozšírila aj do Ameriky, do Kanady. Možno sa mi to podarí vyskúšať súťaž aj tam. Ty si sám spomínal, že táto sezóna ti priniesla aj nového trénera. Myslíš, že sa ti podarilo zmeniť ten taký trošku skeptický názor Igora Kopčeka na men's physique? No, ja si myslím, že ani veľmi nie, lebo by som podotkol, že to nie je skeptický pohľad, skôr by som povedal, že jemu sa tá kategória páči asi najviac. No, to by som sa zasnel na tom, ale som zmenil alebo nie, skôr by som povedal, že možno našiel nejakého blázna, ktorý bol ochotný podstúpiť tie jeho tréningy a to všetko, tú jeho kritiku a ten prísny režim z jeho strany. Napriek tomu všetkému, čo si teda tento rok dokázala, tej skvelej forme, ktorú si predviedol, to asi nebolo vždy takto a nazvem to, že si nebol vždy takto svalovo rozvinutý, to ja súdim podľa vlastne poslednej fotky, ktorú si nedávno uverejnil, takže čo bolo s Antošom predtým, než začal cvičiť a prečo začal vlastne cvičiť? Tak začal som cvičiť asi z toho dôvodu, že to bol taký trend medzi chlapcami na škole, ešte od základnej školy. Čiže ako každý mladý chalan, chcel som vyzerať aj ja nejak, keď sa vyzlečiem alebo celkovo na kúpalisku, alebo takto aj keď ideš niekde vonku, aby to vyzeralo. No a postupom času ma to chytilo tak, že už som to nebral ani ako cvičenie, len pre voľný čas, ale uvozovka ako nejakú takú terapiu, že som tam išiel vypnúť. Išiel som sa tam odreagovať, zacvičiť tréning a hneď po tréningu mi bolo oveľa lepšie, proste cítil som sa tak fajn, oddychnutý. No ale postupom času to bola taká moja droga, že stále som chcel napredovať. Stále som mal nejaké ciele, aj do začiatku, ako hovorím, na základnej škole to bolo takto, že chalani chceli mať čím väčšie ruky, hej, tak sa cvičili staré ruky. Ale postupom času tie ciele naberali iný smer, tak som vyskúšal postupom času tú súťaž, jednu, druhú. No a nakoniec prišla tá karta za môj hlavný cieľ, ktorý som dosiahol, čiže uvidíme, čo bude najbližšie. No. Čo by si poradil chalanom, ktorí by chceli byť úspešní v nominácii Men's Physique? Určite, že by som im odporúčil, aby to vyskúšali. Prípadne sa spojili s niekým, kto už má niečo odskúšané, čo sa týka ako tréningov na men's physique, lebo tie tréningy sú v porovnaní s kulturistickými tréningami trošku na inej úrovni, respektíve inak zamerané. A určite by som sa spojil fakt s niekým, kto už si niečo preskákal, niečo zažil a takto, aby mali proste ten správny cieľ aj smer, ako sa stať úspešným men's physique-om. Aké sú tvoje plány na rok 2019? Stal si sa aj členom asociácie Elite Pro. Je už aj toto takým nejakým ukazovateľom, že vieme, čo je s tebou? Ideš teda do toho pro? Tak určite pôjdem, určite. To bol aj môj cieľ. Vyskúšať minimálne nejaké tie súťaže medzi profikmi, aby som si mohol povedať, že som bol už aj medzi nimi. Cieľ na tento rok zatiaľ ešte momentálne nemáme stanovený, akože momentálne sa chystám za veľkú mláku na taký osobný životný oddych, dá sa povedať. Trošku vidieť ešte svet a takto. No a uvidíme možno v auguste, možno na jeseň. Ja, lebo už keď to na to dám, tak ja dám do toho všetko, aby som tam obstal na nejakom pekne slušnom mieste medzi profikmi. Skôr pre zážitok, no takto som to mala nazvať. Tak to už je skôr, hej, pre ten zážitok možno. Niečo sa rysuje na ten august, tak uvidíme, že ako to bude. Nelúči sa ti ťažko s kategóriou amatérov? Nemáš ešte pocit, že by si chcel ešte si dať pár súťaží ako amatér až potom ísť do toho Elite Pro? Ani by som to nenazval takto, že by mi bolo ľúto. Skôr by som povedal, že tým, že som chodil na tie zahraničné súťaže, tak väčšinou všetci tí chalani, ktorí so mnou súťažili, či z Fínska, Poľska alebo Španielska, tak väčšinou všetci postupujú taktiež do Elite Pro, čiže dá sa povedať, že budem mať stále tých superov možno aj. Plus tí noví, čo už sú tam, respektíve tí už, čo sú tam dlhšie, takže veľmi mi to ani nebude chýbať, ten amatérsky život. Máš aj nejaký vzor medzi men's fyzikmi?
Zaujímavé ti men's fyzik mi asi ani nie, tak skôr možno klasik fyzik, ale men's fyzik momentálne nie. Uvažuješ aj o tom, že by si zmenil možno kategóriu raz za to klasik fyzik? Tak, uvažujem nad tým, ale uvidíme, ako sa mi bude dať pri profíkoch o men's fyzik kategórii. A potom sa uvidie, možno vyskúšame ten klasik fyzik, uvidíme časom. Takže men's fyzik sa mi páči z toho dôvodu, že je to taká beach body postava, hej. Proste nepotrebujeme tam až mať toľko veľa svalovej hmoty a takto. A zase klasik fyzik sa mi páči z toho dôvodu, že tam tie nohy vidno. A keď má niekto peknú predispozíciu ako na svalovú partiu nôh, tak sa mi to páči, keď ich majú, keď ich je vidno, tie nohy. No a také zapojme asi nemám nič tak konkrétne na tieto dve kategórie, lebo jednak, že men's fyzik som ja, čiže na to nemám čo zle povedať. Jedna nevýhoda je tam, že neukazujeme tie nohy a veľa ľudí sa z toho smeje. Ale tak každý má nejakú svoju kategóriu, čiže. Ja ti ďakujem za rozhovor, bol to veľmi príjemný rozhovor, verím, že sa ti bude dariť a teda možno ťa už čoskoro uvidíme na pódiu a ak nie, tak možno ak to vyjde na tú jeseň, tak sa budeme tešiť a som veľmi zvedavá ja a myslím, že aj celý Izlab s tým, ako dopadneš. Držíme ti palce. Ja ďakujeme za rozhovor. Ja taktiež ďakujem. Ahojte.